Ľudia zo sociálne slabších skupín či bez domova majú svoju oporu v rámci Galanty v armáde spásy. Organizácia už pomaly chystá rôzne vianočné aktivity, no okrem toho sme tiež zistili, aké nové služby dokáže poskytnúť svojim klientom, aby im uľahčila život. Pomoc ľuďom pri riešení dlžôb, vyhlásení bankrotu či iné aktivity spojené s vybavovaním rôznych dokumentov na jednotlivých úradoch. Armáda spásy rozšírila pomoc svojim klientom z Galanty a okolia o ďalšie služby. Niektoré mestské úrady, napríklad Úrad práce Galanta, Mestský úrad Horných Salíp, Dolných Salíp sa obrátili na nás tiež na armádu spásy, že mohli by sme poskytovať nejaké poradenstvo sociálne slabším rodinám, ktorí napríklad nemajú bývanie, napríklad nebo majú nejaké potrebujú konzultáciu sociálneho pracovníka, tak sme cez leto to sme to naozaj rozbehli a to díky tomu, že máme zamestnaného sociálneho pracovníka. Týmto spôsobom dostalo konzultáciu a pomoc už približne 25 ľudí. Aktuálne sa armáda spási len priamo v Galante stará o 15 ľudí bez domova, ktorí majú ale poctivo rozdelené úlohy pri spolunažívaní. To upratovať všetko, umyjem všetko, také veci robím. Navarím z čoho, barčo aj konzervu, keď máme, spravím taký dobrý guláš z tohoto. A kde ste sa naučili tak dobre variť teda, lebo tu ostatní chvália, že dobre varíte? No ja som sa naučil doma akože variť. Pre deti boli malé ešte, ženu som mal mladú, nevedela až tak variť. Pomoc armáda spási, ale naďalej poskytuje aj rodinám v hmotnej núdzi. Máme tie sociálne slabšie rodiny v Galante, v Nebojsi, v Gani, takže povieme približne 25-30 rodín, ktorí dostanú potravinovú pomoc, dostanú nejaké poradenstvo sociálneho pracovníka a hygienické potreby. Vzhľadom na zhoršujúcu sa situáciu spojenú s covidom bolo témou v komunitnom centre aj očkovanie a dbanie na hygienu a zdravie ľudí. Všetci ľudia bez domova, ktorí sú registrované tuto v Galante, ktorých my máme registrované, sú zaočkované a boli testovaní každý 7 dní, keď to bolo podľa zákona, že museli sa testovať, tak sme naozaj to poctivé chodili, testovali sa s nimi spolu každý 7 dní. Stále kupujeme pre nich napríklad nejaké hygienické potreby, napríklad rúška alebo dezinfekčné prostriedky, pretože to musíme mať to pod kontrolou každý deň. Okrem pravidelnej duchovnej činnosti, bohoslúžieb a spoločných diskusí sa aktuálne armáda spásy začína pripravovať na Vianoce. Prioritou bude potešiť deti zo sociálne slabších rodín. Budeme robiť nejaké balíčky pre sociálne slabšie rodiny, pre deti, jediné pre deti, aby dostali deti, dostali nejaké darčiky. Máme taký v plánoch, že niektoré z našich dobrovoľníkov, klientov dokonca budú mať nejaké oblečenie toho Mikuláša napríklad a proste budeme rozdávať tým deťom v tých sociálnych slabších rodinách, tak aby tie deti proste zažili nejaký dobrý čas. Ako sa tešíte na Vianoce, možno na tú vianočnú atmosféru a na tieto veci okolo? Veľmi dobre sa teším na tom. Je dobrá partia, pravda, že hlavne náš vedúci. Teším, že prídeme tu na jesa. Ladislav Fabo, Televízia Krea.